Martin, tak premiéra na šampionáte, možno trošku si asi chcel viac, nejaké lepšie predstavy si určite mal? Tak určite som mal lepšie predstavy, v prvom rade som chcel dojsť do cieľa, nakoľko aj celkom dobre mi to šlo tých prvých 20-25 kilometrov, pokým neprišla diskvalifikácia. Som si celkom veril aj na v podstate dobrý čas, takže tie ambície boli určite väčšie, no. A toto je v podstate sklamanie. Čo sa stalo pri tých diskvalifikáciách, na čo si vlastne došiel? Tak ja som okolo 10. kilometra dostal nejakú napomienku za nedopnuté koleno a zhruba 2 kilometre na to som si zbadal tú napomienku aj na tabuli. Potom som išiel vlastne ďalej, nejak ma to tá prvá napomienka nerozhodila. A niekde okolo 22. kilometra prišla druhá napomienka s tým, že druhá napomienka na tabuli s tým, že rozhodcovia mi nič neukazovali. Samozrejme, nie je to ich povinnosť, ale tak nečakal som to, že príde druhá napomienka a znova za nedopnuté koleno. No a bohužiaľ, po 25. kilometri prišla tretia a bol som diskvalifikovaný. Ale určite ťa to asi nezlomí pre budúcu kariéru, asi budeš chcieť pokračovať s chuťou ďalej. Tak je to nová skúsenosť, bohužiaľ nie veľmi radosná, ale treba asi, musím sa z toho ponaučiť každopádne a zapracovať trošku na tej technike, no a snaď ma to do budúcna posilní. Ešte otázočka k tomu, čo sme dneska zažili. Matej Todt, veľká inšpirácia určite. Tak, inšpirácia, ale zároveň aj veľká motivácia. Ak sa mám tak priznať, tak ja som si dneska tak možno dvakrát poplakal, a to prvýkrát, keď som bol diskvalifikovaný, a druhýkrát, keď šiel Maťo do cieľa. Podával som mu aj zástavu a veľa to pre mňa tak znamenalo, aj keď išiel do cieľa, keď som videl tú jeho poslednú rovinku. Je to určite veľká motivácia, bol to veľmi emotívny zážitok, čiže aj napriek tomu zlému zážitku z diskvalifikácie som si odniesol odtiaľto aj, alebo odnesiem si odtiaľto z Pekingu aj veľmi príjemný zážitok, ktorý spôsobil vlastne Maťo. Ďakujem pekne, ale počkaj, toto vypne.